Ukazuje sa mu tam Sekera na opačnej strane. Radivojevič, gól! 2-0. Slovenský tým. Gól! Ďuro Mikuš rozhoduje. Sekera môže strieľať. Gól! 3-1. To najlepšie, ale príležitosti. Radivojevič, gól! Kopeckého peč. Dáva spätne, tu je Miroša, tam príležitosti. Gól! Gól! 2-0. Miroša tam. Náš najlepší reprezentačný strelec. Pásme Baranka a Sekeru. Sekerová strela, gól! Vedieme 1-0. Sekera, najvyššie z našich. Odmenou zisk puku, príležitosť, ktorej Radivojevič uspel 2-0. Miklíková strela, ešte backendový pokus 3-0. Miklík to spravil parádne. Dobre, že tento výkon Bielorusi nedokázali zopakovať od tohto úvodného setu. Aspoň nie v zápase s našou reprezentáciou. Kopecký príležitosti 4-0. Prvým šampionátovým gólom namosaný Miklík. Mikuš 5-0. Chlapci, nech sa páči. Poviršin proti Lacovi. Výborne, Jano Laco. Ocitol Hudáček, príležitosti. Halák nevie, kde je puk, ešte tam dôrazne pracoval aj Dominik Graňák. Vedieme 1-0 nad Američanmi. Radivojevič ide do prečíslenia, ukazuje sa mu tam Sekera na opačnej strane. Radivojevič, gól! 2-0, vedie Slovensko. Bližňáková tutovka, ešte Sekera môže strieľať. Gól! 3-1. 6 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Opäť vyhrávame o 2 góly. Perfektná akcia. Potrebuje vydržať slovenský tým. Gól! Ďuro Mikuš rozhoduje. Strela od stredného pásma, ktorá predsa len prešla, tak nebol to Mikuš, bol to Miroša tam, ktorý v jubilejnom zápase za slovenskú reprezentáciu dosiahol definitívnu gólovú pečiatku. 150. zápas hrá za náš tým. Chlapci, s obrovskou dôverou celého Slovenska sa budeme dnes pozerať na ľad v Hartwall aréne. Kanada proti Slovensku, červený proti bielým. Aby bol Michal Hanzuš na ľade, pretože jeho slonenie pred bránkou je určite z nášho týmu to najlepšie, ale príležitosti. Radivojevič, gól! Kopeckého peč. Vedieme 1-0 nad Kanadou. Ktoré ho vymenil Eberli, tu je Hudáček, ešte prihráva spätne, tu je Miroša, tá príležitosti. Gól! Gól! 2-0. Miroša tam. Je v málo nebezpečnej zóne, takisto Kane spoza bránky. Nedokázal prihrať presne dopredu, môže ísť Tatar spoločne s Bartovičom aj Mikušom. Dokonca aj starosta sa zapája do útočnej akcie. Bartovičová šanca. Gól! Gól! Vyrovnané 3-3. Chlapci, paráda. Na opačnej strane za sebou má Hudáčka. Mikuš získal puk, žiadna príležitosti. Orná zrnka zachránila Kanaďanov. Trest Magenta Hopkinsa. Kane napádal Sersena a v zápätí ďalší faul od Getzlafa na Juraja Mikuša. Tak Kanaďania zďaleka opúšťali to zmysel pre fair play a to, čo teraz spravil Getzlaf Mikušovi, to sa jednoducho nerobí. Getzlaf končí tento zápas. Kanada bez svojho kapitána bude odolávať našej presilovke. 5 minút má Slovensko k dispozícii, aby postúpilo. Polovicu ešte v riadnom hracom čase, polovicu ešte v nasledujúcom predĺžení čo do produktivity, ale herne bol Juraj naozaj vo skvelej fazóne. Nadväzoval na skvelé výkony z Popradu. Gól! Gól! Hanzušom bez Sekerovej strely. Vyhrávame 4-3 nad Kanadou. Bližňák neposunul puk. Radivojevič, Baranka. Jeho prihrávku zblokoval Eberli, ale naši chlapci majú puk vo svojej moci. A sme v semifinále. Kanada vyradená z turnaja. O čo sa postarala naša reprezentácia. Nádherný helsinský turnaj pre slovenský hokejový tím. Sekera. Sekera sa dostal
dostal až do útočného pásma. Šatanov gól! Gól! Vedieme 1-0! Si usadený v pásme, ešte pol minúta ich presilovky. Plečanec, krížna prihrávka, ktorú zachytil Hanzuš a posúva dopredu Šatana. Šatan samostatnom nájazde, Miro Šatan. Gól! Gól! Poslabený gól Mira Šatana! Išiel naraziť tenkrát, prišiel mu pomôcť aj Prúcha. Ale Surový ho posúva čo najďalej od našej bránky. Tento obraz hry zrejme budeme sledovať veľmi dlho. Ešte sa tam ale naskytol drzý Hudáček, Hudáček! Gól! Gól! Libor Hudáček strieľa najdôležitejší gól kariéry! Až k mantinelu. Jeho strela, ktorú ale zblokovali naši hráči. Ešte to skúšal Aleš Hemský, ale jeho strelu zastavil Zdeno Chára. Posledné sekundy, k strednom pásme, rátajte s nami, Slovensko je vo finále! Slovensko bude hrať o titul majstrov sveta proti Rusku. Neuveriteľné veci sa stali skutočnosťou v Hartnall Aréne. Vladimír Vujtek, rozprávkový tréner pre náš národný tím. To sú chvíle, ktoré si treba užiť naplno. Česi budú bojovať o bronz proti domácemu Fínsku a naši nastúpia proti Rusku, proti ďalším favoritom. Ale tieto starosti nechajme na zajtrajšok. Do polnoci sa tešme z tohto úspechu. Pohľad od Tevakáru aj do nebies Pavlovi Demitrovi, ako vidíte. Veľké ďakujeme. Slovensko má striebro, ktoré má určite veľkú cenu pre slovenský hokej, určite cenu zlata. Áno, naši chlapci sú smutní. Bol by každý, ale už to bolo spomínané. Príde im to zajtra, pozajtra, za týždeň, keď sa preberú hlavne z únavy. A ja im len môžem z tohto miesta povedať, že aby neboli smutní, že sme na nich všetci hrdí, lebo urobili maximum. Ja si myslím, že tie námestia, všetci ľudia na Slovensku, ktorí prežívali šampionát spoločne s nami, môžu mať naozaj len slzy šťastia, hoci teraz sú aj tie také troška slzy smútku v očiach našich hráčov. Neexistuje pocit víťaza, keď je človek porazený, ale my nemôžeme hovoriť o porazeneckej nálade, pretože v tejto atmosfére majstrovstiev sveta sme prečili, ako som povedal, všetky očakávania. Áno, ruský tým bol suverénny na týchto majstrovstvách sveta, nestratil ani bod v semifinále a vo finále nadelil superovi 12 gólov. 12 gólov